Chvála ti, Duchu Svatý, jméně Otca i Syna i Ducha Svatého. Amen. Chvála ti, Duchu Svatý, Duch Otca a Syna. Ty jsi sama zmocnil pri mojom krste a odvtedy bez prstania riadiš môj život podľa svojej Božej vôle. Tebe buď chvála a sláva za dielo posvedcovania, ktoré konáš v mojom živote a tiež za misionárske nadšenie, ktoré si vložil do mojho srdca. Moja duša ťa chváli, moje srdce ťa velebí a moje ústa bez prestania ohlasujú krásu tvojich diel v mojom živote. Ďakujem ti, že si mi dal pochopiť, že môj život prinesie ovocie, ktoré pretrvá na Božiu slávu len vtedy, ak ho zverím do Pánových rúk. Ďakujem ti, že sa ma dotýkaš svojou milosťou, aby som sa čoraz viac podobal Ježišovi. Amen. Aleluja. Keď sa budeš brodiť vodami, budem s tebou. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Teraz však toto hovorí Pán. Neboj sa, veď ťa vykúpim. Po mene ťa zavolám, ty si môj. Keď sa budeš brodiť vodami, budem s tebou. A keď riekami, nepotopia ťa. Keď pôjdeš cez oheň, nepopáliš sa a plameň nebude horieť na tebe. Veď ja som Pán, tvoj spasiteľ, pretože si drahý mojim očiam, vzácny a ja ťa milujem. Amen.